Ahojte, volám sa Andrej a v tomto vlogu z mobilu vám chcem povedať, že mi jeden chlapík poslal, objednal Lego, len problémy s doručením, keďže ja som teraz mimo na chate a teraz rovna mi vyvolával ten kuriér, ešte mi aj odkaz nechal, len ja momentálne nie som doma. Tak som mu ako písal, nech mi to nechá na pošte, tú zasielku a už mi neodpísal, tak neviem, jak to bude. Preto mám radšej klasickú poštu ako kuriérov, keďže ja fakt neviem, ako budem doma. Bo ja vlastne neviem, aký deň, čo bude, jak bude. Ako poteší ma každý darček, ak mi niekto niečo kúpi, alebo tak, ako napríklad teraz tento pán, čo mi vlastne objednal Lego z Legačik.sk. Len to objednal Slovenská pošta, čo je kuriér. Lepšie by to bolo, keby to nechal na pošte. Vlastne na pošte Uzbecka. Neviem, lebo som mu písal už 2 SMS-ky. Najprv som mu písal ohľadom tej zásielky, len nevedel, o jakú zásielku sa jedná. Teraz, ak som dosiel vlastne na záhradu do Vajnov, tak mi volal 2-krát. Aj odkaz mi nechal, že ako ohľadom zásielky. Tak som mu zase napísal, že nie som doma, že mi to nechá na pošte. Na pošte 214 Uzbecka a už sa neozval. Preto mám radšej, ak mi niekto niečo chce poslať, či už peniaze, aj to, že peniaze vlastne postovou poukázkou na adresu alebo v obálke ako list. Ja nemám rád kuriérov a tieto veci. Klasickú poštu mám najradšej, že mi to hodia do schránky alebo si pôjdem preto na poštu. Tam môžem ísť hocikedy, bo tam býva zasielka uložená 10 alebo 15 dní. A poštu mám blízko, čo sa týka blízko domu, len za cestou. Ale každý posiela ináč. Nejaké veci píšem aj pod video, do textu, do popisu. Aj keď ja z týchto videí fakt nič nemám. Aj včera som natáčal nejaké videá na YouTube. Mal som aj tie koláčiky šťastia s tými listockami. Aj to som vlastne natáčal cez tento telefón. Aj lajkli nejaké videá. Dal som vlastne aj tie texty, čo som mal na tých listockoch pod video. Pod video dávam aj moje kontaktné údaje, ako je e-mail, čo mám vlastne moje e-maily alebo mail, na ktorý ma môžete kontaktovať. Už nemám ani cigarety, ani čo fajčiť, ani peniaze, ani nič. Chcel som ešte aj nejaké veci poslať, tie z postov. Nejaké balíčky. Teraz som si prebral ten balíček vlastne, ktorý nebol doručený tomu Nakasimu. To som si vlastne prebral naspäť. Nemám ani na postovne, potrebujem si kúpiť aj obálky. Bublinkové a takéto obálky a tieto veci. Ale aj postovne niečo stojí. Ešte som chcel nejaké, čo sú nejaké veci proti moliam alebo na mole. Také tie do satníka alebo do skrine, lebo v periniaku mám kopu molí a vo vysávači v mojej izbe. Tak mám aj takéto problémy. Len všetko stojí peniaze a ja na to nemám. Mne nikto nič neplatí. Ani za videa, ani za nič. Som vlastne dobrovoľne nezamestnaný. ZTPS, TZPS, veď to všetko píšem pod videa. Keď si rozkliknete text popis, tak si môžete prečítať veci pod videom. Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal, keďže moje problémy a moje sťažnosti nikoho nezaujímajú. Veľa ľudí mi nadáva, píše mi negatívne veci, ale s tým ja nič nenarobím. Tak si teda rozkliknite text popis pod týmto videom.
čo je vlastne v texte v popise nižšie pod videom. A poteší ma a budem vďačný za každý odber, like, zdieľanie, komentár a podobné. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ma sledujete, podporujete, odoberáte, zdieľate. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a držte sa, majte sa pekne, ahojte, čaute.